Vezmite si valec, nohy prednožíme, valec položíme na stehná alebo kolena, ruky na valec, ideme rolovať chrbticu smerom vpred nad nohy. Takže sedím rovno, už zapojíme stred, aby sme tú chrbticu držali kolmo. Nadýchnite sa, pomalinky odsúvajte valec a potom pomocou neho ťahám chrbticu nad nohy dopredu, nohy sa snažte držať pri podložke. Nádychom vystriem, rozbalím chrbát a s výdychom sa pomaličky rolujte dopredu. Nádych, vystriem, výdych, rolujte pevný, stred držím pevne, nohy pri zemi. Ten zadný reťazec ponaťahujeme ešte dvakrát. A ešte raz. Dobre, teraz si chyťte valec do rúk medzi pevné dlane, nohy zohneme mierne v kolenách. Dáme si valec nad hlavu, pôjdeme imprintom do polosedu, pritom budeme predpažovať. Nadýchnem sa a výdych, imprint, polosed, predpažím, pomalinky idem. Nádych, ťahom brušných svalov hore, vystriem chrbát, valec nad hlavu, výdych, pomalinky, polosed, pracujú brušné svaly. Ramena neťahajte hore ušiam, ale stále mám naširoko lopatky. Len dvihnem valec nad hlavu. Nádych, rozbalím, vystriem, imprintu robíme, cítime vplyv brucha na tú chrbticu a predpažím v polosede. Ešte dvakrát. Posledný. Poďte opäť hore, ale ostaneme v predpažení s valcom. Dobre, takže necháme si ho opäť medzi dlaňami. Pôjdeme do polosedu a ideme robiť rotáciu striedavo do strán. Do jednej strany výdychom. Sadnem si, vystriem, predpažené ruky zostávajú. Imprint, polosed, výdych, druhá strana. Nohy sa vám nepohnú. Kolená majú stále jednu úroveň vedľa seba. Tak mám pod kontrolou pánvu. V tej rotácii cítime ten ťah v páse. Výdych, výdych, druhá strana. Ešte raz na každú. Nádych, vystriem chrbát. Výdych a posledný krát. Dobre, dajte si valec za chrbát. Vystrite nohy, položte ruky. Ideme si natiahnuť svaly ramien iba jedenkrát takto dozadu alebo dvakrát, koľko vám to dovolia tie ruky. Dobre, prsty nasmerujte smerom hore, majte opreté dlane o valec a jednu linkou poďte tak dozadu, vysúvať tie ruky na valci, koľko vám to dovolia svaly ramien. Dobre, niekomu veľmi pár centimetrov, niekomu aj 10. Vysuniem späť a ešte raz. Natiahnem, valec vám pomáha v tom pohybe, nemal by za vás utierať zadu, jak mne. Tak, natiahnem. Dobre, stačí, super. Poďme si teraz ten valec nehať pod lopatkami a oprieme sa o ňo. Tak ideme si najskôr rozmasírovať chrbát, potom budeme cvičiť, potom si ho opäť trošku pomasírujeme. Takže dáme ruky v tyl, dvihneme zadok, nechám si valec pod lopatkami, poďte sa posúvať valcom pod chrbticou od lopatiek po spodnú časť rebier, vystieram nohy, prisúvam sa nohami späť. Pozerajte stále hore, hlava je uvoľnená a uložená vo vašich dlaniach. Pomalinky, aby sme tú váhu vlastnú cítili na tom valci, tú automasáž. Najviac po spodok rebier, kde nemáme rebra, už by nám valec mohol tlačiť na stavce, čo nechceme. Ešte jedenkrát. Potom zostaňte v polohe, kde budete mať ten valec pod lopatkami, kde sa vám tak pohodlne opiera. Nohy si napravte kolmolitkami ku podložke a pánvu necháme hore. Ideme vystierať nohy v kolenách, raz jednu a raz druhú. Takže opäť hlavu uvoľnite do tých dlaní, nenapínajte krk. Nadýchnite sa, spevnite stred a pomalinky výdychom vystieram jednu nohu v koleni. Nádych položím, výdych, druhá noha. Pracujte pod kontrolou tých stredu tela, sedacie svaly majte zapojené tak, aby ste držali jednu výšku pánvy, stále centrum. A stále celý ten trup vnímam od pánvy až hore po krk.
Držíme sa pevne aj tými lopatkami na valci. Pomaličky. Dobre, poďte ešte raz každú nohu a potom budeme vystieranú nohu flexovať chodidle. Treba dvihnúť hore pánvu, nemám ju na podložke. Dobre, držím sa hore, pevný stred, zaflexujem vystieranú nohu v chodidle. Nádych položím, výdych druhá, koho by bolel krk, dajte do tých rúk tú silu, nemusím napínať tak krk, ťažká hlava je. Ešte druhú nohu, vystriem, vytiahnem, položte aj zadok. Dobre, necháme si valec pod lopatkami, ale tak trošku nižšie, ako keby bol zaseknutý pod nimi. A ideme sa s nádychom nakloniť dozadu, prehnúť hrudnú chrbticu, pozorne krížovú, výdychom sa vyrolujte po špičky lopatiek. Nádych, prehnem hrudnú chrbticu dozadu, koľko vám to dovolí, natiahneš prednú stranu trupu, výdych, vyroluj sa po lopatky. Stále dýchajte zhlboka, aby ste zapájali bránicu, čiže rebra idú do šírky, nesmú sa ramena dvíhať pri nádychu hore. A pevný stred zostáva, silným stredom dvíham chrbát. Poďte posledný krát len takto dvíhať chrbát. Teraz ideme jednu nohu vystrieť a budeme pokračovať. Dobre, držte zaflexovanú nohu v chodidle, nadýchnem sa, natiahnem, výdychom rolujem. Ten istý pohyb chrbticou, ale máme väčšiu záťaž na brušné svaly, lebo držia aj nohu. Nádych, náklon, výdych rolujete, stále cítite prácu tej skupiny brušných svalov. Ešte raz. Výdych hore, potom vystrite nohu opačnú, zaflexujte, znovu sa nadýchnem, natiahnem a výdych rolujem. Držíme nohu vytiahnutú, flexia v chodidle, ešte 3, 2, držte pri tom rolovaní dlhý krk, aby sme neposúvali bradu k hrudníku, nedávali dopredu krčné stavce, posledný. Dobre, položte nohu, vytraste trošku. Ešte uvoľniť ten chrbátik zo strany na stranu. A ešte v tejto polohe zostaneme. Pôjdeme ešte s nohou, ktorá bude na zemi vystretá hore, pričom budeme opäť rolovať chrbát. Takže znovu sa natiahnete do dĺžky chrbtici, brúško aj noha do dĺžky a výdychom kolmo dvíham nohu hore aj s vytiahnutou špičkou. Nádych, noha nad podložku, natiahnite vtedy do náklonu chrbticu, výdych, dvíham hore. Rovná noha, pevná noha, z pevného stredu sa dvíha. Super, pomalinky, aby bol stále pohyb nohou aj chrbticou ťahový, nie švih, nie rýchlo. Posledný krát táto a ideme 6 krát druhou nohou. Takže vystrem ju do dĺžky, nadýchnem sa, záklon, výdych hore. A pri dvíhaní nohy vnímajte krížovú chrbticu, že ju nepretláčame dolu k podložke. Keď zmením zakrivenie chrbtice, valec nám začne utekať. Takže tá kontrola stále tej chrbtice, v akej je polohe, dôležitá, ešte 2 krát. Posledný. Dobre, položíme nohu, poďte teraz chrbátik pomasírovať zo strany na stranu, naklápajte hrudnú chrbticu, takže vždy zdvihnete tú jednu lopatku a váha spočíne na tej druhej, keď sa lietadlo naklápa. Chrbtica je rovná aj v tom krku, pozor, aby sme nemali hlavu vyrolovanú. Zvohnutú, to vyhrbenie, keď máme natiahnuté, uvoľnené svaly medzi lopatkami. Dobre, stačí. Poďme si dať teraz valec pod panvu. Takže dáme si ho od noh, od zadok. Lahnite si. Utierať nebudete mať pod hlavou, potom zdvihnem panvu, valec dáme tak, aby nám netlačil na krížové stavce, ale tesne pod nimi. Zakrivenie chrbtice zostáva v neutráli a dáme nohy na stoličku.
Ruky rozpáčte, dlane na zemi, dlane nechajte otočené smerom nahor, uvoľnite si dolu ramena, lopatky, nohy sú spolu na stoličke, pravý uhol stehná, podložka. Pevný stred, ideme robiť rotáciu pánvy. Nadýchnite sa a pomaličky poďte zo strany na stranu, tak aby ste nepritláčali chrbticu nižšie pod krížovú, lebo potom nám začne ten valec utekať, budeme ho vytláčať s tým prehnutím chrbtice. Stred nádych, rotácia, výdych, pravý uhol, stehná, podložka. Dobre, nie stehná trub, lebo ten trub je vyššie. Cítime trošku záťaž na to brucho, lebo regulujú brušné svaly, šípme brušné svaly, plynulosť pohybu do strán. Výborne, pomalinky cítime to zapojenie na trupe, celý široký opasok, ešte poďte raz každú stranu. Do druhej a na opačnú stranu sa opäť teraz zastabilizujte, otočte. Ja som išla doprava a ideme vystierať ľavú nohu a flexovať. Dobre, stále na tú istú stranu. Nádych, zovnem nohu v kolene, výdych, natiahnem ľavú nohu, keď som vpravo a naopak. Nádych, zovnem v kolene, tie máte spolu, stále sa držím v rotácii, vystieram nohu ešte jedenkrát túto, výdych, poďme na opačnú stranu, pomaličky cez ten stred, zastabilizujte sa v rotácii, nadýchnite, výdychom do flexie vystriem nohu. Nádych, zohnem späť, výdych, vystriem, natiahnem. V tej flexii cítite ťah až od sedacieho svalu. Výdych a ešte jedenkrát. Dobre, povoľte kolena k trupu. Ak je to potrebné, upravte si chrbticu na tom valci. Dobre, dáme nohy kolmo nahor. Tak. Môžete si valec držať alebo mať ruky na zemi. Naozaj, keď držím pod kontrolou, že sa riadne sústredíte na ten stred, valec by utekať nemá. Ideme robiť roznožku. Nechajte nohy natiahnuté smerom hore na šírku bedier. Pomaličky noha k telu a od tela, dobre? Tá priťahovaná noha je zozadu natiahnutá, vystretá. Takže len v tom rozsahu ju priťahujte. Spodnou nohou netreba ísť až dolu. Takéto rozpätie, natiahnutie cítim od pánvy smerom hore. Nádych, vymením, výdych, vymením. Špičky sú natiahnuté, priťahovaná noha je natiahovaná viac. Tak, pozor, aby sme negulatili tie kríže. Tak, neunikne nám pozornosť od toho stredu tela iba k nohám. Ešte poďte jeden nádych, výdych, dajte do flexie chodidla a pokračujem tak isto. Cez tie päty ťahajte nohy hore, natiahnuté zadné strany máme, pomaličky nádych vymením, výdych vymením, stred tela ako pancier. Ešte jedenkrát, potom si jednu nohu pritiahnite kolenom k trupu, držte si za to koleno alebo pod kolenom, druhú nohu natiahnite so špičkou do dĺžky čo najnižšie, vo výdrži dýchajte. Ťahajte nohu do dĺžky, naťahujete prednú stranu pánvy po stehno, druhú nohu držím natiahnutú, dáme ešte jeden nádych, výdych. A vymente, aspoň 3 nádychy, výdychy dáme. Pritiahnem jednu nohu stehnom, druhú do dĺžky, predná strana je natiahnutá. Dýchajte zhlboka, stred tela držte, nikdy neuvoľním brucho. Posledný výdych a povolte, znovu dýchnite aj druhú nohu, pritiahnite kolena k trupu. Dobre, teraz si necháme opäť nohy na stoličke. Tak, a ideme otvárať kolena, stehna od seba. Spevníme sa v strede, nadýchneme a pomalinky otvárajte kolena, stehna, zapájame spodné brucho, pánvové dno. Nádych k sebe nohy, výdych od seba. Pomaličky regulujeme to tempo tými hlbokými pánvovými svalmi. Nie je dôležité otvoriť, ale otvárať, vnímať ten stred, že presne toto zabezpečujú tie pánvové svaly. Keď uvoľníme bedro, pánvu, tak či tak tie stehná od seba dať vieme, ale my chceme zapájať svalové skupiny, bedrové kĺby, rotujem stehnou kosťou bedrových kĺbov. Nádych spolu, výdych od seba.
Ešte jedenkrát. Nechajte otvorené, pritiahnite iba stehná k trupu, nechajte otvorené kolená. Dobre, nezohli ste kríže opäť, pozor na to. Dobre, a teraz ideme vystierať aj spojené nohy smerom ku stropu. Keď vy pritiahnete nohy k trupu, opäť otváram tie kolená, ale v chrbtici sa nič nemení. Výdych, vystieram hore. Nádych, nádych, otvárate, klesajú stehná, výdych, vystieram hore. Nádych, otváram, stehná klesajú, tak, nie lítka, výdych hore, neuvoľnite úplne tie kolenné kĺby. Stehná idú k trupu, to je ono. Posledný krát hore zaflexujte chodidla, spolu sú nohy, nadýchnem sa, výdych, natiahnite špičky. Iba flexia chodidla, dobre? Flexia, extenzia, výdych, natiahnem. Spolu nohy mám vyťahované hore v každom smere. Už mám nohy kolmo hore. Flexia, nádych, výdych, extenzia. Ešte dvakrát. Stále držím nohy rovno, len flexia, extenzia. Posledný krát. Dobre, dajte nohy na zem jednu po druhej. Vytrasieme ich naspäť, do nich trošku dostaneme krv. Dobre, dáme si posledný cvik nohami hore, takže dvihneme ich na stoličku. Opäť si zafixujte bruchom poriadne chrbát, ruky priložte ku stehnám. Máme fixáciu lopatiek na zemi, ideme zatlačať ruky do stehien, čiže tú stabilnú chrbticu budeme teraz vnímať hodne aj ako pevnú, keď zatlačím pri výdychu rukami do stehien. Nadýchni sa, výdych, zatlač, lakte nemáte na zemi, dobre, tie paže sú zdvihnuté. Naširoko mám ramena pod kontrolou lopatky, s výdychom zatlačím ruky do stehien, držíš pevný stred, pevný opasok sa spevňuje pri tom tlaku. Nádych, povol, výdych, zatlač a drž. Nádych, výdych, zatlačím, nedvíham ramena, krk zostáva dlhý a stred pevný. Pozor, stehna nepriťahuješ k trupu, stále sú stehna v pravom uhle podložke. Cirka, hej, tak ako to cítim. Výdych, zatlač, ešte dvakrát pôjdeme. Posledný. Výborne, opäť noha po nohe nadol. Vystrite obe nohy, nehajte si valec ešte pod panvou, ale spevnite brucho, oprite pety o zem a natiahnite sa do dĺžky. Nehajte si valec pod panvou, ale priťahujte brucho, nesmú vás bolieť kríže pri tomto naťahovaní. Dobre, nohy zohnite späť, jednu po druhej, potom valec vysunieme a dáme si valec pod chodidlá. Položíme nohy klenbou na valec, utierák si dajte pod hlavu, pod zátylok. Valec máme rovnomerne, ruky dáme v tyl, ideme šikme brušné svaly striedavo do strán. Natiahnite chrbticu, spevnite stred, valec je na mieste držaný nohami a výdychom sa rolujem po lopatky. Nádych ľah, výdych druhá strana. Dýchajte zhlboka. Stavce máme stále v dĺžke, aj keď chrbát rolujem, natiahnutý ho rolujeme. Pevný stred, valec sa nám neposúva pod nohami. Poďme ešte raz na každú stranu a budeme pokračovať plynule rolovaním oboma lopatkami, čiže stredom, ale dvojitý ťah. Nádych dole, výdych vyrolujem, ťah a ťah. Nádych, ľah a výdych, zase stred, hej? Čiže centrujem sa tou silou a dvíham obe lopatky súčasne, nejdem šikme brušné, výdych, ťah. Spevnite stred, aby ste si boli istí, že tie brušné svaly zapojíte, čiže nechcem zapojiť preťažené svaly chrbtice. Oslabené brucho, hoci vy ho už oslabené nemáte. Poďme ešte dvakrát. Dvakrát dvojitý, posledný. Dobre, vystrieme nohy na valci, natiahneme sa do dĺžky. Natiahnite. Vrátime sa do tej istej základnej polohy, kedy máme chodidlá na valci, ruky v tyl. Jednu ruku, nohu vystrieme do dĺžky. Dobre, položíme.
Ruky sú v tył a ideme zdvíhať tú nohu, keď sa budeme dvíhať opäť šikmými brušnými. Ideme sedieť na túto stranu. Nádych, ľahnem si, výdych, dýchnem nohu, vyrolujem sa opačnou stranou, lopatkou hore. Lakeť môže zostať kľudne na zemi na tej opačnej strane. Kontrolujte si, či chrbtica v ľahu zostala rovná, my sme ju nevyosili. Potiahnem nohu, kostrč zostáva na zemi, pevná pánva. Ešte dvakrát na túto stranu. Dobre, vymeníme nohu, vystriem druhú, skontrolujem, natiahnem chrbát, výdych hore. Opačný lakeť na zemi, dvíhaš lopatku, naťahuješ dozadu chrbát, brúškom, dvihnem, rolujem chrbticu pomocou šikmých brušných svalov. Pomyslene smerujem rameno k bedrovému kolbu. Ešte 3. Dva. Posledný. Dobre. Nechajte si nohy zohnuté na valci, opäť klenba nôh spočíva na ňom a pôjdeme priamo hore opäť oboma lopatkami, ale súčasne urobíme dvojitý ťah a vystrieme nohy, druhý ťah, nádychom zase pritiahnem valec, ľahnem si, výdych, vystriem nohy, druhý ťah urobím bruchom. Nádych, ľah, pritiahnem valec, výdych, vystieram, vyrolujem sa, ešte jeden ťah urobím. Nádych, ľah. Poďte ešte dvakrát. Náročné na brucho, držaj hlavne, keď tie nohy vystierate, pozor na tie kríže. Posledný dokončím, nechajte nohy na valci vystreté a natiahneme si celé telo do dĺžky. Spevnite troška brušné svaly, nech ponaťahujete spredu. Dobre, dáme si teraz valec pod hornú časť stehien, čiže tesne pod úroveň sedacích svalov. Chytíme sa rukami za telom a trošku rozmasírujeme hamstringy, kým ideme im dať teraz zabrať. Takže držte sa rukami, pomalinky sa posúvajte smerom ku kolenám, ale nechoďte pod kolenú jamku. Stehna masírujem zozadu. Tak, zadok, toto nie je bolavé. Dobre, nechajte si valec pod tou úrovňou zadku. Ideme si opäť ľahnúť, utiaľ si dajte tentokrát pod zátylok. Ideme dvihnúť aj panvu, aj nohy, čiže sa budeme držať lopatkami pevne na zemi, rukami aspoň 45 stupňov od tela, dlane otočíme hore. Pevne máme stehna už zozadu, nohy na šírku bedier natiahnuté do dĺžky. Ideme najskôr dvíhať jednu rovnú nohu hore, potom druhú. Spevnite stred, naozaj si precítite, že zatiahnete trošku aj zadok, že sa vám poriadne spevní stred tela zozadu, spredu. Potom sa nadýchnite, jedna noha pevná zostáva na valci, výdychom dvíham nohu hore. Nádych nohu nepoložte, ide len na valec, výdych tá istá noha, nestriedam, tá istá noha ide. Sústredíme sa na to, že mám stále trúpevný s tou jednou nohou na valci, ktorá je pevná najmä zozadu, ale určite to cítite aj spredu v oblasti bedra. Výdych, ťahám nohu hore. Pánva je zdvihnutá, zadok nesedí. Lopatky sa spevnia, stabilizujú vás, vidíte noha hore. Ešte dvakrát touto nohou. Posledný, aj keď nohu priložíte na valec, je dôležité, aby ste ju neuvoľnili a ideme vymeniť. Druhú nohu, nadýchnem sa a výdychom ju ťaháte hore, koľko viete s rovnou nohou. Natiahnuto, nádych dolu, výdych hore. Dýchajte zhlboka, nepovolte sedacie svaly, ten stred, ten opasok cítite stále pevný. Ešte 4, 3, 2 a posledný.
položte pánvu, nohy dáme kolmo ku stropu, ideme si ich zozadu natiahnuť, pritiahnite lítka, zaflexujte chodidlá. Dobre, nechajte si teraz chodidla pri sebe na valci a trošku ponaťahujeme slabiny vnútorné svaly stehien od pánvy. Toto bude uvoľnenie, môžete voľne dýchať, takže spolu nohy nadýchneš sa a výdychom otvoríš, tak aby ste natiahli vnútor od seba nohy, dobre, nie do jednej strany. Nádych, spojím kolena, výdych, otvorím kolena, každé stehno ide do stran tak, keď cítite tie slabiny natiahnuté, tam je tá hranica. Nádych k sebe, výdych od seba. Poďte ešte dvakrát, môžete aj voľne dýchať, nemusíte tak ako nádych, výdych. Posledný, trošku držíme stred pod kontrolou práve kvôli krížovej chrbtici. Dobre, nechajte si teraz na šírku bedier nohy na valci. Dvihneme zadok a ideme posúvať chodidlami od seba valec, od úrovne zadku. Takže spevním stred, nadýchnite sa, zdvihnite zadok a pomaličky začnite zhlboka dýchať, keď budete odsúvať valec od zadku a prisúvať. Pomalinky chodidlá, masírujem na tom valci. Stále držíte na rovnakú šírku kolena s tými chodidlami. Tak a priťahujem valec, odsúvam valec. Cez bok sa otočíme, valec si necháme vpredu pri rukách. Natiahneme sa do dĺžky. A ruky si položíme na valec do predpaženia. Tak, aby sme natiahli chrbticu. Takže krk je v predĺžení, ramena dolu, ruky položené na valci. Ideme plávať, čiže do kríža dvíhať ruku s nohou, ale ťahať najmä do dĺžky. Spevnite stred, natiahnite chrbát nádychom a výdych, ťahám nohu a ruku do dĺžky. Nádych polož a opačná strana, ak ide práva ruka, ide ľavá noha. Nádych položím, výdych do dĺžky. Naozaj dvihneme iba nohu, pánvová kosť ostáva na zemi, cítite zapojenie sedacích svalov. Keď zasťahám ruku, cítime, že rameno sme nepotiahli hore k uchu. Bariéru medzi podložkou a chrbticou nám robia pevné brušné svaly. No, ruku stačí ťahať do dĺžky, lebo už máme dvihnutú práve pomocou valca. Pokračujte dvojitým ťahom. Nadýchnem sa, výdych, výdych. Dvakrát sa chce potiahnuť tá ruka, noha, ale poloha chrbtice sa nezmení. Zvyšujem to napätie krížom, raz v ramene, lopatke a v bedre zároveň. Pozerám do podložky, hlava je v predĺžení chrbtice. Ešte raz ideme na každú stranu, dvakrát potiahnem. Dobre, dajte si ruky pod čelo, uvoľnite na pár sekúnd. Ideme kobru na valci, necháme si ruky, tak aby vám aspoň polovica predlakti trčala dopredu. Znovu vystrieme chrbticu rovnakým princípom ako pri predchádzajúcom cviku, nadýchneme sa a s pevným brúškom vyťahujem chrbticu dopredu a hore, len kým to brucho drží pritiahnuté ku chrbtici. Nádych, natiahnem chrbát a vy natiahnete ho stále pomocou silných rúk a valca. Dvíham ťahom chrbticu dopredu. Nádych, nádych, dole, zatiahnite brúško pánvové dno, chrbtica zostáva natiahnutá, ramená dolu a vyťahujem dopredu ten chrbát. Predstavujeme si, ako sa tie stavce ťahajú dopredu. Musí mať zasunutú bradu, aby bola v prvom rade naozaj tak krčná chrbtica, s hrudnou zasunutá, ťah dopredu a potiahnete to krásne potom s hrudnou chrbticou, lebo kríže sú spevnené pevným bruchom. Poďte ešte dvakrát. Cítite, že ste tým bruchom spevnili tie kríže, že sa nelámete v tých krížovej chrbtici. Ona je natiahnutá a pevná. Posledný. Dobre. Poďme si chytiť valec za
chrbát. Držíte ho z bočných strán, pevne dlaňami, vystreté prsty. No. A ideme sa len natiahnuť ako stíhačky do dĺžky, dobre, pri vydychovaní a budeme pocitovo ten valec ťahať smerom za pätami, čiže len ho mierne odlepíte od zadku vtedy. Nadýchnite sa a s výdychom sa dvihnite chrbticou dopredu a ruky ťahajte k nohám, cítite spevnený chrbát. Nadýchnem sa nad podložkou v predĺžení chrbtice a výdych. Ťah chrbtice dopredu, ruky ťaháš za nohami, pevný stred, pevný chrbát. Nádych, klesnem, výdych, ruky za nohami, čiže ramená sa ťahajú dole, dlhý krk sa ťahá dopredu a pevné brúško drží. Ešte dáme 3. Poriadny nádych, výdych, ťaháš valec, chceš ho podať nohám, chrbticu ťahaj dopredu. Ešte 2. Spriamovače chrbtice pozdĺž stavcov, cítite spevnené, keď držíte vo výdychu hore polohu. Ešte raz. Výborne, poďte si položiť valec, otočiť sa cez bok. Natiahnuť sa v baby polohe. Natiahneme chrbát, kľudne položte ruky. No, ideme si natiahnuť chrbticu. Valec si dáme pred seba, oproti lomovej kosti, medzi otvorené nohy, čiže kolena, stehna do šírky. Naklopím chrbticu šikmo vpred, ruky na šírku ramien, nadýchneš sa, spevníš brúško, aby ste podsadili pármy, potom sa vyhrbili a gulatou chrbticou idem smerom dole, kde zase natiahnem na to podložkou a hrudnú kosť, ťaháte v podložke, brada zasunutá. Nádych hore, gulatý chrbát, výdych, gulatým chrbátom zase smerujem nad podložku, vystieram, rozbalím, natiahnem chrbticu, pozerám do podložky, aby sme natiahli krkom ten chrbát. Nádych späť, ruky na valec, výdych, gulatím, naťahujem dopredu. Poďte ešte jedenkrát. Dobre, teraz necháme si ruky na valci, ideme robiť kliky. Kto nebude chcieť valec, môžete bez valca, dobre? Keby to bolo náročné z akéhokoľvek dôvodu. Takže chyťte si ten valec tak, že prsty máte z bočných strán, dlane sú na valci. Valec musí byť pod ramenami, čiže ruky máme pod ramenami. Pozor, aby nebol v nejakom úhle smerom vpredu, aby neboli tie nohy, ruky šikmo. Ako nohy na stole, musia byť kolmo do podložky. Takže kolena na šírku bedier, vystretý chrbát, nadýchnem sa, lakte smerujte do strán a trup klesá. Pozor, aby neklesala hlava. Nádychom sa vytlačím hore a s výdychom ideme pomalinky, lebo máme pod kontrolou chrbticu, zapojené svaly, sú to najmä svaly prsné a svaly ramien. Výdych, klesá chrbátik, natiahnutý, mám ťažký ten trup. Nádych, vytlačím sa, výdych pomalinky dole. Kto by si chcel trošičku sťažiť tie kliky, môže vystrieť jednu nohu, držať ju tak a robiť kliky týmto spôsobom. Nádych sa vytlačím, držím stred a pomalinky idem dolu. Pozor, aby ste tie lakte stále ťahali do strán, centrovali trup, aby sme lopatky ťahali od seba. Poďme ešte 3-krát. Kto mal vystretú nohu, tak ju vystrieť druhú. A brucho pevné, chrbtica rovná, natiahnutá. Ešte 2-krát. A posledný. Dobre, položte nohy, ruky na valec pred laktiami. Teraz v rámci oddychu trošku pomasírujeme tie predlaktia. Budeme sa posúvať iba rukami, dobre, dopredu, dozadu a môžete ich otáčať, rotovať na tom valci, ako je vám najpríjemnejšie, kde cítite najviac tú potrebu si vymasírovať tie predlaktia. Často to býva tá zadná strana, ako je vám príjemné. Použite tú váhu svojho tela na tú masáž. Dobre, dlane trčia, ruky môžeme rotovať a masírovať akokoľvek, až po zápestia.
Dobre, tie predlaktia si stále necháme na valci, kolena upravte na šírku bedier, napravte chrbticu, zasunte ju medzi lopatky, môžete mať ruky aj spojené, jednu zápestie v dlani druhej ruky. Ideme natiahnuť jednu nohu do dĺžky, kde ju budem držať a pracovať len s flexiou, extenziou. Takže vystrite chrbát, spevnite brúško, flexia, nádych, výdych, natiahnem do extenzie. Nádych, flexia, výdych, natiahnem špičku. Dýchajte, držte trup, cítite opasok pevný, lebo trup nepadá na stranu položenej nohy. Chrbtica je pevná, natiahnutá, ruky odtlačené z valca, aby sme mali aj naozaj lopatky, krk spevnený. Ešte dvakrát. Posledný, necháme vo flexii, potom nádychom ide noha do strany, do boku. Vychylujem nohu do strany, mimo stredovú os tela. Nádych späť a výdych do strany. Zapojené máte sedacie svaly. Noha so sebou neťahá pánvu. Pánva drží nohu, nechce pustiť. Bok stehna ide do strany. Pozor, aby sme nevytočili špičku. Ešte dvakrát touto nohou. Vytlačajte sa stále rukami. Hlava drží. Posledný. A ideme druhú. Položte koleno. Natiahnem nohu do dĺžky. Zaflexujem, nadýchnem sa. Výdych, natiahnem špičku. Nádych päta, výdych špička, brúško pevné, nepadáte na stranu položenej nohy. Otlačte sa rukami. Celý chrbát pevný, ak držíme polohu správne, cítime náročnosť cviku. Ešte dvakrát. Do dĺžky ťaháte nohu, posledný krát, dám flexiu, nadýchnem sa a do strany ideme 5 krát. Iba z bedra pohyb, nádych, center, výdych do strany, stále držíš nohu hore, pozor, neklesá to stehno, držím to stehno hore, ale bez prehnutia v krížoch. Ešte dva. Posledný. Výborný, položte nohu, baby polohe sa natiahnite, uvoľnite ruky na valci. Dáme si valec teraz vedľa tela, poďme na 4. Ideme si ponaťahovať hrudník spredu zozadu. Takže opačná ruka nás ako je na strane valec, ide hore nádych, s výdychom budem valec posúvať rukou, aby sme natiahli medzilopatkové svaly. Nádych, pozerám za rukou, dvíham ruku hore, natiahnem prsne. Výdych, vyrotujete hrudnú chrbticu, pánva zostáva pevná. Tak, aby si zadok nesadal na tie päty. Dobre, pohybujem, otáčam do rotácie hrudnú chrbticu. Ruku sledujeme pomaličky pohybom, aby sme otáčali zároveň aj stavce. Posledný krát na túto stranu. Poďte na druhú, ktorá bola chrbtica rovná, dobre, keď rotujeme, aby sme neskončili vo vyhrbení a potom robili pohyb rukami. Stále mám natiahnuté v správnej anatomickej polohe chrbát. Nádychom dvihnem ruku, ťaháte lakťom, pážom, prsné svaly, výdych pod položenú ruku a natiahnem, posuniem valec. Ak valec utečie, tak ťahajte ruku pocitovo, viete, ako máte cítiť ten chrbát. Čiže ťahám rameno lopatku, lopatku ťahám od stredu chrbtice. Ešte raz. Dobre, opäť poďte do baby polohy. Dáme si teraz valec pod predkolenia, čiže dáme si pod nohy, tak aby vám kolena trčali. Ideme si prednú časť nôh trošku pomasírovať. Ruky si dáme na zem, nohy budeme mať chodidlá teda dvihnuté. Dobre, tak. Spevnite sa a pritiahnite valec bližšie tak, aby ste negulatili chrbát. Držte chrbticu pevnú, spevním pánvu a pritiahnem valec. Čiže aj posilňujete trup, ale aj si masírujete tú prednú časť pred kolením. Tak, keď pritiahneme valec, nehrbíme sa, sústredím sa na tú chrbticu.
Výborne, ešte dám 3-krát. Môžete ísť na predlaktia, ak vás bolia zápestia. Dobre, položíš kolená. Ostaneme presne v tejto istej polohe, kedy je palec pod priehlavkami. Dobre, a ideme kolena dvíhať s výdychom a budeme držať výdych dvihnuté kolena. Takže otlačte sa rukami, ktoré sú pod ramenami, nadýchnem sa, dvihnem kolena, držím otlačené ruky, vydychujem. Nádych polož a výdych dvihni a držíš. Nádych položím, výdych držím, pozor, nepadne hlava je chrbtica, tam končí, tam je ten ťah, natiahnutie. Nádych polož, spevni brúško, aby si spevnila kríže a vytiahnem dopredu hlavu. Na tej krčnej chrbtici to dozadu cítite, poďte ešte 3. 2. A posledný. Výborne, dobre, teraz si ruky už oddychnú, poďte do baby polohy. A ideme s válcom pod pazuchu. Ľahneme si na bok. Tak, poďte si ho dať pod pazuchu, do stredu válca poďte, aby ste mali priestor pred sebou aj za sebou. Na válci nohy máme zohnuté rovnakými časťami na sebe, čiže kolena, chodidlá. Uvoľnite svaly pod pazuchou tak, aby boli na tom válci naozaj uvoľnené a mohli sme ich masírovať. Čiže smer dozadu a smer dopredu, pomalinky. Dobre, dopredu ideme pod kľúčnú kosť na prsné svaly, dozadu až na lopatku. V každom prípade máme pocit, že vytláčame ten vzduch spod pazuchy medzi válcom. Pomalinky, ak to zabolí, spomalím až zastavím. Posledný krát. Dobre, ostaňte s válcom na boku, ale dáme si ho pod hlavu, pod spánkovú kosť. Dobre, takže budeme teraz mať tak príjemne hlavu opretú, spodná ruka je kľudne zohnutá, ale najmä rameno dole, aby ste mali priestor pod krkom, aby sme ho nemali hore to rameno. Ideme natiahnuť do dĺžky hornú nohu a ideme robiť veľké krúžky s maximálnym spevnením pánvy. Hornú ruku si dajte buď v bok, alebo rovno ku stropu. Dobre, noha je natiahnutá do dĺžky, nadýchnite sa a pomalinky začnite krúžiť tou nohou. Horná vystretá, spodná kolenom vystrčená. Krúžime aj smerom vzad, aj do prednoženia, s tým, že naozaj pánva pevná. Pod tou dlaňou to cítite, že sa tá pánvová kosť nepohybuje smerom hore. Takže sa nelámete v páse. Bočná strana trúpu, šikmé brušné svaly od spodu máte tiež spevnené, lebo nemám ten trúp uvoľnený, dolu položený, ale natiahnutú chrbticu, vrátane tej podopretej hlavy. Pôjdeme na opačnú stranu 5 krát, pomaličky. Stále ťahajte tú nohu do dĺžky, pevný stred. Lakeť smeruje ku stropu, aby sme držali lopatku na široko od tej druhej. Ešte 2 krát. Posledný, nohu nechajte vo flexii v dĺžke natiahnutú a ideme robiť kmit, čiže 2-krát smerom hore, ťah a ťah. Nádych do dĺžky, v predĺžení chrbtice výdych, výdych. Vnímajte pritom ten bedrový klb, že sa neprehnete pri tom kmete v páse, ale že naozaj reguluje ten rozsah pohybu nohy bedrový klb. Ešte 2 krát. Posledný. Dobre, povoľte koleno v trupu, spodnú nohu vystrite, uvoľnite trošku. Dobre, teraz si válec dáme pred seba. Ruku, ktorá bola pred válcom, si dajte kľudne pod hlavu, nohy môžeme nehať zohnuté, kolena na sebe.
Ideme pomocou valca si opäť natiahnuť príjemne chrbticu, lebo bude sa valec posúvať pod rukou a naťahujeme lopatku dopredu. Výdych, potiahnite, uvoľnite svaly hornej časti chrbtice, aby ste ten ťah mali naozaj citeľný. Nádychom pritiahnem valec, výdychom odsuniem. Pozor, aj rameno nie je napnuté, dole je od ucha a ťahám ruku. Cítite ten chrbát hore naťahovaný. Oblasť ramena, oblasť lopatky od stredu. Panva pevná, neposúvame sa dopredu. Posledný krát. Dobre. Ostaňte ešte takto, s tou rukou na valci a dáme si 3 nádychy, výdychy v polohe natiahnutia, kedy sa posunte valcom, vyrotujete hrudnú chrbticu, natiahnete tú hornú nohu a so špičkou ju potiahnite dozadu. Držte pevný stred a 3-krát sa nadýchnite, vydýchnite. Ťaháš nohu dozadu, stehno ťahá panvu, hrudná chrbtica natiahnutá vpred. Pevný stred držíš, ešte jeden nádych, výdych. A povol. Dobre, poďme na opačnú stranu. Takže ľahneme si najprv pod pazuchu, dáme valec. Dobre, nohy zohnuté v kolenách, rovnaké časti na seba. Tak, a ideme masírovať. Môžete mať hornú ruku kľudne na valci alebo v týle, ako chcete. Teraz ide najmä o tú dôslednú masáž svalov, ktoré vyslovene spolu súvisia, prsné, medzilopatkové a lymfatický systém pod pazuchou. Pomaličky. Musíte mať uvoľnené svaly, keď ich spevníte, môže to ešte viac bolieť. Neuvoľnite si to, čo by ste mali, keď tam máme náhodou nejakú spazmu. Ešte jeden krát. Lopatka, pazucha, prsné pod kľúčnou kosťou. Dobre, vysunieme si valec pod spánkovú kosť. Láhneme si na bok. Spodná ruka je ramenom dolu. Dobre, cítime ten rozsah nejakej dĺžky krku. Tak, pohodlne hlava, predĺžení. Spodná noha vystrčená kolenom, hornú vystrieme, spevnite trup, natiahnite ho, aby ste bočnú stranu cítili pevnú, ruka pod lakeť hore, alebo ruka vystretá, ideme krúžiť tou hornou nohou, natiahnite ju do dĺžky a pomalinky stále je bočná strana stehna nasmerovaná hore. Tak, držte si ten bok, panvovú kosť, do dĺžky krúžime, dobre, pozor, aby ste nekrúžili tuto vpredu. To si tak akože uľahčujeme, ale ja chcem ísť tou nohou dozadu, hore, dopredu. Tým pádom cítite oveľa viac, ako sa zapája stabilizácia stredu tela. Dýchaš zhlboka, lakeť nasmerovaný hore, natiahnutý chrbát. Výborne, pevné stehno zadok brucho, do druhej strany poďte, po výdychu zastavíme. Pomalinky zmeníme smer, kontrola tela zostáva tá istá. Ešte 2-krát. Dobre, nehajte nohu v dĺžke, flexia, nadýchnem sa a ideme 2-krát hore, kmit. Nádych, noha dolu, výdych, iba horná noha natiahnutá s kmitom. Nádych, do dĺžky ťahám nohu, ten kmit cítite práve v tom bedre. Horná časť stehna spodok zadku, výdych, výdych, ešte 2. Posledný. Dobre, pritiahneme nohu hornú koleno, trupu spodnú vystrieme. Valec si dajte pred seba. Spodnú ruku môžete aj s úterakom dať pod ucho, nohy zohneme obe rovnakými časťami na seba, dobre, čiže kolená mám zohnuté spolu a ideme naťahovať hrudnú chrbticu. Výdychom budem posúvať valec pod rukou a ťahať do rotácie
hrudnú chrbticu, čiže pánva zostáva. Uvoľnite rameno dole, ťah robím dopredu, rameno ťaha lopatku, lopatka svaly upínajúce sa na chrbticu. Nádych pritiahnem, výdych potiahnem dopredu. Ešte 3-krát. Posledný. A ideme teraz to natiahnutie, nádychy, výdychy aj s nohou. Takže natiahnete, vyrotujte trup, natiahnem nohu so špičkou, zanožím ju, natiahnem spredu svaly a držíš. Cítiš, že drží pevná pánva, keď je chrbtica aj ruka natiahnutá. Dýchaj. Neprehneš sa v páse. Posledný výdych. A položte, opäť môžete zohnúť nohy, povoliť. Poďme si cez bok sadnúť. Necháme si turecký set, valec vedľa seba. Položíme jednu ruku na valec, druhú hore, ideme robiť úklony trupu. Teraz máte tak uvoľnené, trošičku citeľne, ale zapojené z predchádzajúceho smeku bedrové svaly. Ruka hore, nádych, poďte robiť úklon do strany. Zadky obidva sedia na zemi. Nádych späť, výdych. O tú spodnú ruku sa opieraš o valec, ale stred sa fixuje svalmi trupu. Nádych, vystriem chrbát, výdych, natiahnutú chrbticu ukláňame. Pozor, aby sme hlavu nedávali dopredu. Posledný krčný stavec, drží chrbát vystretý a ukláňam ho vystretý. Posledný krát, valec si nechajte na tejto istej strane, položte aj druhú ruku, vystrite opačnú nohu, čiže nie na strane valca. Dobre, vystrite ju niekde dozadu, lebo teraz sa ideme natiahnuť pomocou valca ruky, trup a nohu natiahni do dĺžky. Pritiahneme sa späť a ideme do druhej strany. Valec dám naopak, sadnem si do tureckého sedu. Ruka na valec, spevníš stred. Druhá ruka nad hlavu, nadýchni a idem. Opora je ruka na valci, naťahujem bočnú stranu. Chrbtica do úklonu. Pozor, nedvihnite zadok, dobre? Nedvihne sa ani tá opačná noha. Nádych a výdych, to je ono. Držím pevne na zemi tú pánvu. Pánva je chrbtica. Keď dvihnem jednu polovicu zadku, vlastne ste potiahli so sebou chrbát a ten ťah, tam rozsah nemá. Hej, čiže keď cítim ten rozsah, že viac to nejde, tak to nejde. Nepomáha dvihnutím zadku. Nádych späť, výdych, úklon, rovný, vytiahnutý chrbátik. A ešte raz. Dobre, položte aj druhú ruku na valec, nohu natiahnem do dĺžky. Tak, nadýchnite sa, natiahnite sa, potiahnite aj nohu dozadu, cez chrbticu, trup, nohu až pod pazuchu, potom cítime natiahnutú bočnú stranu. Dobre, stačí. Poďme si ľahnúť na valec hlavou, ideme pomasírovať hlavu. Takže nohy nechajte zohnuté v kolenách, pod úplný s priamovačou chrbtice si dáme valec, čiže nie pod krk. Dobre, uvoľnenie leží voľne, dýchame, valec si držte, otáčajte hlavu do strán. Ťažká hlava, uvoľnená a pomalinky cez tú jamku, kde tie úpony máme, otáčame ju do strán. Poďte robiť hlavou krúživý pohyb, aby sme si tú zadnú stranu pomalinky dokola pomasírovali. Krúžky robím bradou. Aj na opačnú stranu. A pomaličky, kde ten tlak cítime taký príjemnejší, potrebnejší. Kľudne si môžete na tom mieste sa zastaviť. Dobre, stačí. Valec vysunieme, ruky, nohy natiahneme a natiahneme celé telo do dĺžky.